ale choď, toto je druhá, ale choď za Zúzou, toto je niečo, tak nech vydúme cez počítač, bračo. Idem papať, áno? Čo? Zmrzlinu. Viete, tak ti chutí. Papaj ju. Viete, tak ti chutí. Lebo je dobrá. Fajná je, nie? Oriešky sú v nej. Zas Aj papaj ju. to ideš odfotiť. Hej, a teraz papaj. Takým si to nastavím. No. Nechceš? Čo? Zjedz to. Ona sa teraz hambí, lebo ja... Ja by sa... Mám rada rozšapanú kečáky, máš rada keď Čo? Dneska. Si bol, či ideš? Ešte idem od 4. Ale to je tam kedy... Ešte mám náhradných ja. Celý bakil. No ale najprv... Týchto. Takých mám 20. Taký kopec. Tá čo? Aj v kampani je do večera. Aha, no vidíš. Tam zajdem, jak pôjdem pre ňu. No, čaute. Nechceš zmrzlinu? Nie? Tak idú zjesť. No papaj, poď otváraj pusu. Ukážeme ti, jak sme ťa krmili, keď si bola. Nie. Nechce tam, Nechceš? nechce. Nie. Nechutí ti? Tak ona chutí, ale Nie, asi ona to je... má rada zmrzlinu, keď môže olizovať, nie? Ale chcem. Počkaj.